Vitajte na strednej odbornej škole pod Banošom. Miesto, kde sa stretávajú tradície, prax, ale aj moderné vzdelávanie. Poďme sa spolu pozrieť na 4 odbory, ktoré robia túto školu jedinečnou. Odbor podnikateľ pre rozvoj vidieka. Na našom odbore sa môžete stretnúť s mechanizáciou, pestovaním rastlín, chovom hospodárskych zvierat alebo aj s včelárstvom, sokoliarstvom alebo poľovníctvom. Štúdium trvá 4 roky a je zakončené maturitnou skúškou, po ktorej ste pripravení na prácu v poľnohospodárstve alebo štúdium na vysokú školu. Wow, to je odbor, ktorý by som si určite vybrala. Poďme sa pozrieť na ďalšie. S ďalším odborom, s ktorým sa na tejto škole stretávame, je cukrár-pekár. O tom vám viac povie naša Bibiana. Odbor cukrár-pekár sa zameriava na prípravu rôznych druhov pečiva, koláčov, zákuskov či tort. Žiaci sa učia pripravovať cestá, krémy, polevy, no učia sa aj zdobiť cukrárske výrobky podľa moderných, ale aj tradičných receptúr. Žiaci sa po absolvovaní štúdia môžu uplatniť v cukrárniach, pekárniach alebo si otvoriť vlastnú prevádzku. Wow, ten zákusok z cukrárne bol fakt nebičko v papuľke. Čo pre nás robí taká kuchyňa? Odbor kuchár-cukrár sa zameriava na prípravu teplých aj studených potravín, rôznych sladkých dezertov, koláčov, tort. Žiaci počas štúdia absolvujú odbornú prax v reálnom gastronomickom prostredí. Po ukončení tohto štúdia môžu pokračovať na stavbovom štúdiu a získať maturitu alebo sa špecializovať na nejakú konkrétnu oblasť gastronómie. Čo robia takí mesiari? O tomto ti môže viac povedať môj kamarát Lukáš. Ahoj Lukáš! Ahoj Simča, počul som, že chceš vedieť o mesiace, tak ja ti poviem o mesiace na našej škole. Mesiacom má široký odbor, učíme sa o hygiene, spracovaní mesa a o vykosťovaní mesa a celým procesom od začiatku až po koniec. Na meso máme rôzne stroje, na ktoré sa učíme. Učíme sa aj v iných mesiarských dielniach a môžeme ísť aj do zahraničia na rôzne výlety s Erasmusom. Stredná odborná škola pod Banošom nie je len škola. Je to miesto, kde sa učíš pre život. Kde sa z talentu stáva povolanie a z dobrého nákladu budúcnosť. Pridaj sa aj ty a nájdi miesto u nás. Pretože tu nerastieš len v odbore, ale aj ako človek. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vás.